si čte z tohto katedrálneho chrámu, ktorý roky slúži svätému Analoju, lebo ako dobre vieme, Boží dom má dve centrá. Tým prvým je svätý oltár, kde je prinášaná nekrvavá obeta, a tým druhým je Analoj, miesto, kde sú prednášané bohoslúžobné texty. Celé tie roky, ktoré slúžiš zodpovedne, dá sa povedať takmer každodenne Božiemu domu, si plnil svoje povinnosti, svoje záväzky voči Bohu a voči tomuto spoločenstvu, ktoré si prijal vždy zodpovedne, s úctou a spoľahlivo. Počet čtecov sa nám rozmnožil v našom katedrálnom chráme a ty si z nich teda najstarší a preto ti právom prislúcha nosiť aj titul protopsalta, prvého medzi čtecmi, ktorý je zodpovedný za koordináciu ich služby pre dobro tohto spoločenstva. To je to, čo všetko robíš, ale doteraz si to robil iba z dôvodu svojho služobného staršinstva, ale teraz k tomu dostaneš aj požehnanie cirkvi. Je deň plný pokušení, ale to znamená, že tam, kde je pokušenie, tak tam sa niečo dobré deje. Chcem tomu veriť. V ime Otca i Syna i Svätého Ducha. Amín. Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, zoberie svoj kríž a následuje ma, pravý Pán. Axios! Axios, axios, axios! Dostojím. A keby nezabudla prísluha, tak by som ti odovzdal aj dekrét, ktorý si prosím vyzdvihni po skončení svätej liturgie odo mňa priamo. Gratulujem, Boh ti žehnaj naďalej v tvojej službe. Ďakujem ti za to. Milý Tomáš, keďže si prijal svätú tajinu manželstva, ktorú prežívaš so svojou manželkou Máriou, prišiel čas, aby si postúpil o kročík ďalej v svojej duchovenskej službe, Božiemu oltáru, tomuto konkrétnemu chrámu a tomuto konkrétnemu spoločenstvu. Božia cirkev má vo zvyku zverovať ženatým mužom službu subdiakona i podiakona, teda najbližšieho pomocníka diakonovho, ktorý má na starosť prípravu posvätného nádobia a starosť o čistotu svätého oltára. Dnes ti v mene Božom a v sile Ducha Svätého chcem túto službu, tento zodpovedný úkol zveriť. Po tom, čo si k tomuto dostal požehnanie svojej manželky a jej súhlas, lebo dvaja, ktorých Boh spojil, tvoria jedno telo a je nemysliteľné, aby muž prijímal nejakú cirkevnú službu bez súhlasu svojej ženy.
Želám ti, aby tvoje slúženie kráse Božieho domu, svätému oltáru, ako aj tomuto spoločenstvu, bolo pre teba cestou k spáse. Aby si sa vždy radoval zo svojej služby a aby si ju zodpovedne vykonával. V imię Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Sviat, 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 Gospod Sabaoth, i stôl nebo i zemľa, slávy Tvoje jano, Osana Božíši. Čini raznia cerkvi Tvojej darovávi i stepeni slúženia ustaviví v nej, poslúžení osviatých Tvojich i neskverných tajín. Tvojim neizrečeným predviedeniem ustaviví i seho raba Tvojeho Fomu, dostojná byti, ježe slúži Ti sviatej Tvojej cerkvi. Sám, Vladýko, bezzazorná jeho vo všech sochraní i dáš jemu ľúbiť i blaholepie domu Tvojeho, vozžihá Ti svietilník selenia slávy Tvojeja i nasadí jeho vo sviatej Tvojej cerkvi, jako maslinu plodovitú, plodonosiašča plod pravdy i soveršena pokaží raba Tvojeho, vo vremia prišestvia Tvojeho, blahu hodivších Tebie, vosprijati vozdajanie, jako Tvoje je carstvo i síla i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, nyní prísno i vo veky vekov. Aj mňa Boží služobník Tomáš Matej, hypodiakon katedrálneho Košického chrámu, dostojím. Axios. Sokroviště blaných žízní podáteľů prídí srdciatých. Očistíme od всякой скверны спаси блажен души наша. Слава вишних Богу и на земле мир в человеце благоволение. Слава вишних Богу и на земле мир в человеце благоволение. Господи, устни наше отверзеши, устни наше, возвестят хвалу Твою. Святый Отче Иване Златоусте, моли слово Христа Бога, спасти ся душам нашим.